Vláda sa konečne dohodla s lekármi, kríza je zažehnaná. Stalo sa tak len pár hodín potom, ako Igor Matovič vyhlásil, že odstupuje z rokovaní s odborármi, lebo sa mu definitívne prevrátil žalúdok. Z dohody, ktorá napokon odvrátila kolaps nemocníc, Matovič teda nadšený nie je a nemieni tancovať rituálne tance. Odborárov prirovnal k výpalníkom a únoscom, ktorí organizovali iných, aby ľudia zomierali. Po tejto dohode s lekármi majú podľa neho morálne právo žiadať zvýšenie platu okrem iných aj upratovačky, aj smetiari. No a v srdcervúcom vystúpení sa napokon priznal aj k úplatku pre lekára. Horúca téma. Neviem, či ste čítali sobotnejší status pána Matoviča, ktorý začína Som PN, prevrátil sa mi žalúdok. To napísal niekedy popoludní. A ja som si predstavoval, jak to prebiehalo ráno na pohotovosti, keď tam bol. Tak asi musel hovoriť, keď prišiel k tomu doktorovi na urgente, čo vám je, pán Matovič? A on povedal, prevrátil sa mi žalúdok. A doktor sa na neho pozrel a povedal, no pán Matovič, koľkokrát som vám hovoril, nepozerajte sa dlho do zrkadla. Tým, že sa odvážil prísť vôbec za lekárom s tým prevráteným žalúdkom. Jemu sa žalúdok prevrátil asi, pretože musel niečo pojesť. Ale k tomu ho obráti nazad. Tak nemá rád rituálne tance, čiže za šamanom nemôže ísť. Za lekármi nemôže ísť, lebo sú to vagabundi. A čo sú to ešte vydierači a uplatkári, ale on musí si ten žalúdok dať na poriadok, lebo ak si ho nedá a spraví sa mu zle, ako bude míňať tých 3,5 miliardy, ktoré mu ešte ostala? Ale ten žalúdok sa pravidelne obracia kravám a na to je spôsob, to veterinári tak robia, že proste potiaľ to sa strčí ruka do... Áno, vieme kam. A potom to vlastne oni otvoria a obrátia ho naspäť. Ale neviem, či si spomínate, ja som minulý týždeň hovoril, že k dohode dojde. Áno. Možno 1-2 dní po termíne, ale netušil som, že vlastne bude na to stačiť, len aby Matovič odišiel z tých rokovaní. A tie rituálne tance, to akože to kde sme, aby jeden minister financií a bývalý premiér proste vyspelej európskej krajiny akože sa správal ako nejaký šašo. A vlastne, počkaj. Vlastne nič. Lebo zase mne, ja vám úprimne poviem, mne je dosť ľúto, že sa dohodli. Lebo vidieť Matoviča tancovať rituálny tanec s prevráteným žalúdkom, to by stálo za to, nie? Aspoň o deň dlhšie. No, prepáč, Tomáš, len som ťa predbehol. Ja som si predstavil, že či nemyslel rituálny tanec, ale čo som chcel povedať je, že mňa zaujalo to, neviem, či ste videli to bolo v jednej relácii diskusnej politickej, kde on sa skoro rozplakal pri tej spomienke, ako dával ten úplatok. A mne to prišlo také, že všetci boli takí, že, ako to, že ne, čo je na tom pekné, že na ňom je vidno, aký je grloš. Lebo on kvôli 5000 korunám až mu slza vyhrkla, že sa musel vzdať takej sumy. To ja som nevidel. Ja keď som si predstavte, že by títo Imrece, keď bol teraz, že by on začal, že a tých 200 000... Keď... V rukách som ich mal a musel som ich k tomu Brhelovi. Takže hrozné. Ale počúvate, ja chcem na niečo upozorniť záverom tejto témy, že to je nebezpečné, lebo ľudia si z toho berú taký príklad, že treba vydržať a potom sa veci podaria. Naši smetiari pred 2 dňami, keď odchádzali spred domu, tak ten, čo tam visel na tom aute, ešte kričal: Pani Zlatá, budúci týždeň neprídeme. Neprídeme. Českí smetiari majú viac, budeme štrajkovať. Kúkam, hovorím, tak to už. Ale presne ako povedal, že aj smetiari. A ja len tak nadhadzujem, hej, dáma a páni. Čo my vieme, koľko majú českí moderátori? Českí stand-upisti. Českí politickí komentátori. Pozrite sa, posledné, čo poviem, Kňažko tu dnes nie je. A kde je? V Prahe.